Oni ho odvolali? Môjho riaditeľa Hauptmana odvolali? No si ty normálny, teba odvolali? O to. Už to tak bude. Ja som v šoku. Musíme si nové vedenie podchytiť. Takže, chlapci, kto z vás sa vyspí s direktorkou? Šibe, vám zajtra sa žením. Mhm. Balok. Čo? Musíš sa vyspať s Harpiou. A čo by sa tým vyriešilo? Veľa. Rozbúrené ženské hormóny, takto docielime ich stabilizáciu. No, vieš čo, radšej nie, ak by sa teda dalo. Mhm. Dobre, takže Balika. Tak to mám urobiť ja? Dobre.